Čaute. Sám neviem, kde si to presne nachádzam. Išiel som smer na Červený kameň, ale zrazu som zbadal pri ceste odstavenú túto loď. Tak samozrejme som zase musel ísť pozrieť. Loď vyzerá celkom zachovalo. Na boku lode je tabuľka, kde sa píše to, že sú tu kamery. Loď som raz celú okolo obehol a naozaj, boli tam fotopasce a dve kamery. Takže to nebola žiadna vyhrážka, ako to väčšinou býva. Trochu ma to zarazilo. Keď som sa lepšie pozrel na dvere, tiež boli zamknuté zámkom. Že by loď niekto stále udržiava? Zaujímalo by ma, odkiaľ sa tu loď vzala. V okolí nie sú žiadne vodné plochy, kde by sa s ňou dalo plaviť. A asi ani rieky. Moc to okolie nepoznám. Ale čo som ja videl, nič, žiadne vodné plochy tu neboli. Dalo by sa povedať, že toto je taká slovenská Noémová archa. Pomaly už okolie zarastá. OK, to by bolo na dnes všetko. Dúfam, že sa aj takéto kratšie video páčilo a vidíme sa aj na budúce. Čaute.